Verím, že si to fanúšikovia, novinári a určite aj ľudia pri televíznych obrazovkách užili. Veľa šancí, veľa gólov a ešte víťazné pre nás, takže tešíme sa a super. Áno, ten úvod bol od nás určite dobrý, fanúšikovia nám pomohli, ani nie od prvej minúty, ale už od rozcvičky, takže za to im patrí veľká vďaka. Je to dôležité, samozrejme. Potom sme ten zápas trošku stratili, ale zase je skvelé, že sme sa dokázali do ňoho vrátiť a zase to otočiť na našu stranu, takže to svedčí o tej síle a o tej pohode, takže dneska super večer a fakt sa tešíme. Tak samozrejme, nie je to určite jednoduchá situácia a v hlave to trošku určite každý má, ale sme profesionáli, je to naša práca a vieme, že sem prídu ľudia, prídu sa pozrieť na Slaviu a chcú vidieť nejaký výkon a samozrejme aj výsledok, takže snažili sme sa k tomu pristúpiť tak, ako pristupujeme k úplne každému zápasu a myslím si, že sa to aj nakoniec ukázalo. Zvíťazili sme a myslím si, že sme ukázali, že sme proste profíci a že aj keď sme ten titul získali a že sme možno mali nejaké oslavy a už vlastne ako keby z našej strany o nič nejde, tak to tak nie je. Nechali sme tam všetko a dokázali sme poraziť extrémne silného supera. Boli sme asi trošku uvoľnenejší z toho pohľadu, že ten titul sme už získali, že taká tá uvoľnenosť tam asi bola, ale hovorím, pripravili sme sa 100% na to a snažili sme sa vlastne ukázať a dať do toho všetko. A ono sa to potom ukázalo na ihrisku. A keď by som ešte vlastne k tomu Plzeň hrá oveľa a my sme ju dokázali poraziť, takže ono je to podľa mňa skvelý výsledok a ukázali sme, že sme proste profíci a že sme pristúpili ku každému zápasu, pristupujeme rovnako.